predstav si svoj život ako vystupovanie po rebríku. Postaví sa na prvý stupienok a ešte je všetko v poriadku. Cítiš sa isto, rebrík je dobre upevnený, netratí stabilitu. Postaví sa na druhý, tretí, štvrtý stupienok a zdá sa, že to pôjde hladko. Keď už stojíš na 7. stupienku, v 8., je dosť možné, že rebrík sa trocha chveje. Niektorí majú zvýšok strach. A tak keď sa pozrú z 10. stupienka na rebríku smerom dolu, môže sa im zatočiť hlava. Ale pozbiera zvýšky odvahy, pretože potrebuje sa dostať úplne hore. Utrieš si pod štela a robíš ďalší krok. 15. stupienok, 22. stupienok. A vieš, čo je najväčší prúser? Že na poslednom stupienku rebríka zistíš, že tvoj rebrík bol opretý o nesprávny múr. A to všetko bolo zbytočné. Tvoja odvaha striedajúca sa so strachom. Nie je to podobné aj v živote? Prvý rok života, 10. rok života, 25. rok života, niekedy sa nám zakrúti hlava z povinností a aj očakávaní okolia alebo vlastných predstav o živote a budúcnosti. Ideš ešte vyššie, 34. rok života. Poriadne sa zapotíš, ale vieš, že život ide ďalej a tak pokračuješ odvážne a niekedy zasa v obavách. Ideš rok po roku a na sklonku života zistíš, že tvoj rebrík bol opretý o nesprávny múr. Že tvoj život bol opretý o falošné hodnoty. Že tvoj život bol založený na predsudkoch. Áno, môžeme sa rozhodnúť aj nesprávne, ale nie je to škoda? Dobrá správa je, že ešte nestojíš na poslednom stupienku rebríka. Ešte môžeš zísť, ak je to potrebné, a oprieť ho o správne hodnoty, o Krista. Za mnou raz prišiel jeden chlap, ktorý mi rozpovedal svoj príbeh. Hovorí, pochádzam z veriacej rodiny. V mladosti som vyštudoval 2 vysoké školy, presvedčili ma, že Boh neexistuje. Táto verzia mi vyhovovala, mohol som si usporiadať život podľa seba. Kresťanstvo sa mi zdalo vždy také obmedzujúce. Stal som sa ateistom. V kariére sa mi darilo, pracoval som v prosperujúcej firme, v ktorej po krátkom čase ma povýšili, stal som sa jej manažerom. Uprostred našich zamestnancov bol jeden, ktorý vyčnieval z našej skupiny. Volali sme ho Svätý Katolíček. Vôbec medzi nás nezapadal, ale bol šikovný, tak sme ho v kolektíve tolerovali. V reštaurácii sa žehnal pred jedlom, v diskusiách vždy bránil kresťanské hodnoty, na firemných sústredeniach to nikdy neprehnal s alkoholom, v mobile mal aplikáciu Bibliu, fakt čudný človek. Pred rokom som mal autonehodu. Vracal som sa v noci z jedného pojednávania, bol som už aj unavený. Vtedy napadol čerstvý sneh, cesta bola klzka. A v jednej zákrute som vyletel z vozovky a auto skončilo na streche. Nohy sa mi zakliesnili tak, že nemohol som vyjsť z auta. Čo horšie, že zacítil som vytekajúci benzín z palivovej nádrže. Bolo mi jasné, že je koniec. Široko, ďaleko, nebolo žiadne auto, aby mi niekto pomohol. Viete, nerozumiem tomu. V tom vraku, bezradne čakajúc, kedy sa auto zapáli a ja v ňom zhorím, na myseľ mi prichádzal po celú tú chvíľu náš Svätý Katolíček z roboty. Divné. Posledné minúty môjho života a ja myslím na toho najčudnejšieho kolegu v práci. Mám toľko životných zážitkov, poznám slávnych a úspešných ľudí, mám priateľov, s ktorými sme zorganizovali nejednu skvelú párty. A ja teraz myslím na nejakého čudáka. V hlave mi vyrila len jedna jediná otázka. A čo keď Svätý Katolíček mal v tom všetkom pravdu? A mýlil som sa ja, ateista. A čo keď pravdu mala aj moja mama, už nežije, ale pamätám si ju s ružencom v ruke. Nikdy som nechápal, prečo nie je nadšená z môjho úspešného života, ale skôr zarmútená z môjho postoja k viere. Ani neviem, ako sa to stalo, ale prichytil som sa, ako sa zrazu modlím. No, len som to celkom nevedel. Viete, duchovný oče, začal som volať na Boha,
miešal som ten Otčenáš tak, ako som si pamätal. Otčenáš, ktorý si na oblohe, nie na oblohe. Otčenáš, ktorý si v nebi, nie v nebi. Ako to bolo? Otčenáš, ktorý si na nebesiach. Ten Otčenáš som ani celkom nedotiahol do konca. Nepamätal som si ho celý, ale povedal som: Bože, zachráň ma. Chcem veriť. Duchovný Oče, ako vidíte, žijem. Požiarníkom sa podarilo ma dostať z auta včas, uhasiť plamene horiaceho benzínu. Ale mám jednu otázku. Keby som vtedy zahynul, ako ateista volajúci o milosrdenstvo, mal by som šancu na spásu? Ja som mu odpovedal jednoznačne. Samozrejme, v histórii sa to už stalo, keď zločinec na kríži v podobnej situácii ako vy počul od Ježiša: ešte dnes budeš so mnou v ráji. Ale chcem povedať inú vec. Od toho času, ako som si vypočul príbeh toho človeka, a tiež svätého katolíčka, ako ho nazývali v práci, vnímam ináč všetkých nás kresťanov, z ktorých sa niekedy spoločnosť pohrdavo smeje, o ktorých píše pohrdavé články v časopisoch a novinách. Odvaha veriaceho chlapa v pracovnom kolektíve žiť život na úrovni a sebavedomo zachránila dušu jedného zúfalca. Skláňam sa napríklad pred reholnými sestrami, ktoré v reholnom ruchu pracujú v nemocnici a školách, domovoch pre seniorov a tak ďalej, a nieraz sú vysmievané za svoju vieru. Povzbudzujem vás všetkých, ktorým viera komplikuje vzťahy, napríklad v práci. Už dávnejšie mi jeden právnik rozprával, ako ho kolegovia vystrčili z partie, nakoľko je známy tým, že neprijíma obálky. Zvláštne, nie? Na základe toho práve on stratil dôveru v ich očiach. Každý o každom niečo vie a on je čistý, nemajú na neho nič kompromitujúce, nemajú ho za čo vydierať, preto je nebezpečný. Ako to je? Blahoslavený, prenasledovaný pre spravodlivosť. To sú slova Evanjelia. Ak toto zažíváš, chcem ti povedať: len tak ďalej. Ak tvoj rebrík je opretý o správny múr, len tak ďalej. Nenechaj sa zneistieť a spochybniť. Svätý Ján Pavol II, ešte ako kňaz, sa raz pýtal jedného známeho, ktorý pracoval ako robotník vo fabrike: počuj, ako sa ti darí rozprávať o Bohu v práci? A robotník odpovedal: nejako. Snažím sa žiť tak, aby sa sami ľudia pýtali. Priatelia, žijme tak, aby sa ľudia sami pýtali na Boha.